Ahojte všetci, vítajte v ďalšom videjku, ktoré som pre vás pripravil skrz vašich otázok a názorov na tie nože, ktoré vlastne ste si kúpili na Slovnatke a veľmi vravíte, že tieto nože, ktoré sú tam, tie damaškové sú perfektné, ale nevieme o nich vôbec nič. Je to niečo také, ako momentálne prišli nože ako Dakoby, Nostimo a ostatné a momentálne sa nám ukázali nože od značky Bugatti, ktorí reálne vyrábajú nejaké topánky a zrazu sa nám objavili nejaké nože na Slovnatke. Tak ukážem vám o čom ide. Vlastne ide o tento nož, ktorý sa úplne podobá na tento Wüsthof alebo na tento Bendorf, alebo rukoveťou sa úplne maximálne podobá na môj čínsky nož, ktorý som si kúpil z AliExpressu za 9 €, ktorý vyzerá takto. Objednal som si ho z AliExpressu ešte dávnejšie a pozrite sa na rukoveď tohoto noža, za ktoré pýtajú 50 € plus ešte nejaké bodíž, lebo vás nútia ešte potom tankovať. Tak vlastne keď si tak pozrieme zblízka, majú tam niečo v sebe, tú podobu, ako by vlastne dobre vedeli, že odkiaľ tie nože pochádzajú. Strašne veľa nožov, ktoré vlastne prídu z Číny, presne tú istú rukoveď používajú. Zatiaľ, ako sa pozrieš, tento nož ešte vôbec není používateľný. Ale čo sa týka noža, je trošičku ťažší tento nož. Áno, je to reálne damašková oceľ, nachádza sa tam 67 vrstiev nejakej damaškovej ocele miešané so znerezovou oceľou. Obsahuje veľa uhlíka tento nož, ale čo sa týka ocele, tak oceľ trošičku tá čepeľ je pružná. Ale čo sa týka noža a vyváženosti, pozrieme sa na to hneď, tak nož celkom je vyvážený, ale musím povedať, že je ťažký. A za 50 € je to dosť veľa, lebo na AliExpresse vlastne s tým istým vzorom damaškovým a presne tie isté nože predávajú za 15 až 17 €, už aj s možnosť poštovným, ktoré vám vlastne príde na Slovensko. Neskôr ako tento nož nabrúsime, postaráme sa o rukoveď, lebo takéto drevené rukovete je super namazať s čelým voskom. Včelí vosk treba nechať pôsobiť a ako necháte vlastne pôsobiť aspoň pol hodinku, tak to krásny efekt taký vyťahne vlastne z tej rukovete, ako by bol ten nož nový. Momentálne doma nemám chlorid železity, kvôli tomu, lebo inde som to nechal, ale nož, ak sa vám poškriabe ako tento tu damaškový nož, vlastne to, čo vidíte tu, tak stačí namoriť do chloridu železitého alebo do veľmi intenzívnej uvarenej kávy na 6 hodín. No, poďme tento nožíček nabrúsiť. Nastavili sme si uhol 18. Ako vidíte. Nožíček by sme mali nabrúsený, tak uvidíme, čo to urobí s vlastnou váhou. Samozrejme trošičku aj s mojou váhou. Krásny efekt, namazaný, naostrený. A ešte dôležitá vec, keď už tam všade zverejňujú, že táto oceľ je nehrdzavejúca, čo každá jedna oceľ hrdzaveje, ináč toto je tiež super, tak nastriekame s niečím proti hrdzi. Necháme pôsobiť a majte sa krásne. Ak sa vám videjko páčilo, hoď jeden follow, hoď jeden odber. Maj sa krásne.